Veľmi dobre, teraz si Drinka na prvý raz ten zaplet. Majú zahľad, majú. Trošku nižšie. Im tam dole. Im tam dole. Aha. Práva horný. Zdeno. Počkej, vencej. Pravý horný. Ľubo, do brány! Pozri sa. Zapozri. Právo hore. Čo piješ? Chlapci, dajte, aby som... Igi. Taňo, kde hlásiš? Pravý, Tá chvála nejako neprospela. Aha. Hovorím pravý. Druhý najlepší. Táňo to bol potom od... Pravý horný, jasne. A keď to so zvukom hľadá? Pravý horný chlap. To je nič, už len Ľubo ma možno. Ľubo, kde Ľubo? Pravý horný hovorí.